Takže čaute, milí priatelia, milí sledovači. Ahoj, ja som Helmut, opravá z komínu. Tak, idem na to. Začíname opäť nejakú tú šnúru, takže tento raz to bude Štvornie. Kukuk. Poľsko, Trebišov, Chlavnica. A v pondelok sa bude niečo variť v našej kuchyni, takže buďte naladení na YouTube. A o malú chvíľu sa presunieme do Sali v poľskom Štekociny. Takže čaute. Takže čaute. Akurát sme prišli na miesto, už sme rozložení, nachystaní a dneska to bude veľmi zaujímavá svadba v Poľsku. Volá sa to, že Závada Bilická. Tak poďte sa s nami pozrieť. Dneska to bude Nemecko, Poľsko, Slovenská svadba. Krásny priestor je nás, je náš. Slovenská kapela, poľská kapela. Tak a všetko je prichystané, už čakáme len na nevestu. Takže tešíme sa na ňu a sledujte. Je tak krátky, vôbec nie je ľahký, nemaj žiadne vrázky. Prejavu trochu To bol zostrih zo svadby, ktorú sme mali v Poľsku. My sa veľmi chceme poďakovať Danielke a Kamilovi za pozvanie, bolo vynikajúco. No a teraz sme sa presunuli 400 km južnejšie s prestávkou na spánok doma. Je sobota. A je 16.16 a je 20. júla. No a sme v Trebišove. Rozložené máme. Basistu prezlečeného ešte nemáme. Ženich ten je vešágra bohatý, on tu celú svadbu zaplatí. Šaj-la-la-la-laj, šaj-la-la-la-laj, keď zaplatí, ostane aj bez gatí. Šaj-la-la-la-laj, šaj-la-la-la-laj, vítajte v Plavnici, nachádzame sa momentálne v Plavnici, okres Stará Ľubovňa. A počasie je slnečno, miestami krupobytie, takže, ale tak počasie si nevyberieme. O malú chvíľočku sa rozkladáme. Ale nie, nemyslím rozkladať ako rozkladať, myslím ako aparatúru. Sme na konci nášho víkendu muzikantského a už síce včera na svadbe sme Danielovi prijali všetko najlepšie, ale teraz je tá chvíľa, kedy sme tu všetci. Tak Daniel, dnes máš meniny, prajeme ti všetko najlepšie k tvojmu sviatku, dovoľ a príjmi od nás takúto malú tortičku. Môže si prijať a schopni sviečky. A neodfukni. Takže živio, ďakujem, že ste pozerali tento vlog. Sledujte, odoberajte a lajkujte. A ešte komentujte. Čaute. Ja by som chcel pozdraviť Lili Pavukovú.